Ahoj, posielam ti toto video, lebo vidím v teba veľký potenciál, že vieš využívať veľmi veľa výhod, kde vlastne Oriflame vlastne čo ponúka ohľadne zarábania, cestovania, 50% zľavy a veľa ďalšieho. Poďme na to. Ako prvé by som ti chcela viac predstaviť moje splnené sny vďaka SmartUpu a Oriflameu. Ja som začala spolupracovať s Oriflame počas vysokej školy, ešte ako študentka. Veľká výhoda bola v tom, že som si mohla ja zobrať tento biznis online so sebou. A vďaka zarobeným peniazom som si užila to štúdium a zaplatila som si napríklad kurz surfársky, môžeš vidieť, ako som chytila úplne prvú moju vlnu na oceáne, čiže naozaj veľa vecí a to dávam do zážitkov z týchto zarobených peniazí v Oriflame. Samozrejme, po vysokej škole som chcela vyskúšať byť aj zamestnaná, vydržala som 2 roky. Čo mňa veľmi tam obmedzovalo, bolo to, že som nemala tú časovú slobodu. Milujem cestovanie, ale 3-4 krát ísť na dovolenku, tak to sa moc zamestnávateľom nepáči. A samozrejme, po 2 rokoch, keď som chcela zvýšiť výplatu, tak mi šéf povedal, že ho tabulky nepustia, tak som dala výpoveď v klasickom zamestnaní. Vtedy som zarábala okolo 400 eur menej v Oriflame, ale vedela som, že ten čas, keď dám, čo som dávala v zamestnaní do Oriflameu, tak sa mi to časom vyrovná, hej, potom zdvojnásobiť, trojnásobiť, čo sa aj stalo. Samozrejme, po výpovedi som začala cestovať, užívať si naozaj tú časovú slobodu. Bola som na Islande, Talianských Alpách, bola som v Thajsku. Samozrejme, potom vlastne vypukol COVID, koncom februára 2020 a vtedy som zažila, že naozaj Oriflame je pre mňa veľká istota. Ja som rozbehla medzinárodne podnikanie, že nielen na Slovensku, ale aj v iných krajinách. A naozaj som si navyšovala ten príjem. Nebála som sa, že mi bude nejaká výplata meškať, to sa v živote nestalo. Samozrejme, z tých zarobených peňazí vlastne som si aj kúpila byt v roku 2021, obhajila som potom titul direktor. Toľko odmien som proste v živote a uznania nezažila v žiadnej inej brigáde, v zamestnaní podobne. A čo som mala aj kolegyne, že som videla, že sú na materskej a užívajú si tú materskú a to som naozaj chcela aj ja mať. Preto som si aj budovala postupne už skôr tento biznis. A teraz môžem povedať, že tú materskú, ten rodičák si vďaka tomuto biznisu naozaj užívam. Užívam si spoločne, cestujeme, plníme si sny, platím malému rôzne krúžky. A naozaj moje splnené cestovateľské sny nekončia, ale určite to chcem zažiť aj so svojou rodinou. A teraz sme vlastne kúpili aj pozemok a môžem povedať, že naozaj sa aj ja podielam do toho rodinného rozpočtu a naozaj plníme si sny spoločne a plním si aj svoje sny. No a vieš mať 50% zľavu pri svojej objednávke? Ako mám ja? Chceš to mať aj ty? Naozaj cesta k úspechu je tu naozaj osvedčená, dokázaná, stabilná, nemáš strop. Pozor, toto nie je pyramída, je to multilevel marketing. To znamená, že napríklad ja si teraz poviem, že chcem mať oddych, udržiavam si svoj príjem, ty začneš makať a ty ma vieš finančne predbehnúť. To sa ani v klasickom zamestnaní nedá, že by si finančne predbehla proste svojho šéfa. Čiže toto je u mňa naozaj, sa mi veľmi páčilo to, že firma odmenuje naozaj každého, to, čo urobíš, proste máš a máš 2 príjmy z jednej objednávky, čo je za mňa, že wow. A ako to vieš mať? Zazdieľaj svoj link na svoj e-katalóg alebo link na zaregistrovanie svojim kamarátom a známym. Určite máš nejaké produkty, ktoré máš veľmi rada v Oriflame. Odporúčam, stiahni si tieto 3 aplikácie. Oriflame, Oriflame Business, Oriflame Sharing aplikáciu. Prihlás sa do nej cez svoje registračné číslo, daj si zdieľaj, zarábaj. A tam dolu vidíš, že máš zaregistruj sa ako člen. Ten link vieš poslať cez WhatsApp, Messenger, Viber, SMS-ku, alebo vieš poslať ten druhý link, objednaj si produkty Oriflame. Čiže pošleš svoj e-katalóg. Čo je veľká výhoda, že ty máš už svoj e-shop, ktorý proste ti vie zarábať, nemusíš si nič vytvárať. A zároveň, ak nechceš posielať len e-katalóg proste svojmu kamarátu alebo kamarátke, a máš pár produktov obľúbených alebo v danom katalógu, aby proste si ich naozaj neprehliadol, tak vieš si vytvoriť aj svoj produktový zoznam, kde máš minimálne 12 produktov, ktoré keď klikne ten tvoj kamarát na ten link, tak rovno mu to vie hodiť do košíka, vie si buď vybrať, vymazať a vie to rovno nakúpiť a proste sa mi páči na tom to, že proste máte obaja výhody, vie mať aj ten tvoj kamarát, vie ušetriť, nemusíš behať proste s katalógom a mať veľa krabíc a proste chodiť s tými ľuďmi, ale oni si to sami objednajú ako na klasických iných e-shopoch a ešte majú vďaka tebe výhody zľavy a ešte teba firma odmení, to je úplne, že super. A vieš ušetriť zo svojej objednávky 50%
A zároveň vieš aj zarábať od 10 do 23%, čo je za mňa super, že vieš mať dva príjmy z jednej objednávky. Zároveň vieš cestovať zadarmo. Ja vďaka Oriflame som pocestovala veľa krajín a niektoré boli naozaj, že úplne že za odmenu, ako som bola na Sardínii, napríklad v Budapešti, veľa ďalších krajín. Proste viem, že ešte aj pocestujem vlastne s Oriflameom, ale na niektoré si proste aj vďaka Oriflameu šetrím a cestujem s rodinou. A naozaj rozhodnutie je len a len na tebe. A prečo sa pridať, ak sa pýtaš? Nikdy nebol lepší čas. Všetci ľudia sú online. Staršia generácia, mladšia generácia. Je to veľmi efektívnejšie. Ja sama môžem povedať ako mama. Fakt 80% pracujem online, 20% offline a je to veľmi, veľmi efektívne a vieš to využiť fakt super, či celkovo, čo mám aj v týme mamičky, študentky, zamestnaných ľudí, hej, čiže naozaj je to pre každého. A ľudia hľadajú spôsoby, ako privyrobiť si. Veľa ľudí má viacero brigád napríklad. Vieš začať podnikať. Veľa ľudí chce začať podnikať, ale sa buď bojí, alebo nemá kapitál. Napríklad, keby si chcel, ja neviem, založiť napríklad nejakú reštauráciu, potrebuješ sa zadlžiť, hej, alebo mať fakt veľký kapitál, potom musíš splácať úver. Prvé 2-3 roky proste si v mínuse, potom od nuly a potom vykazuješ zisk. Tuto je výhoda veľká v tom, že ty začínaš podnikať a jediné, čo potrebuješ sa ty rozhodnúť, napísať mi a investovať svoj čas. Hej, a naozaj sa mi veľmi páči to, čo si tu ty vybuduješ, tak proste je tvoje. Nikto ťa tu nevyhodí. Ty si ten šéf, hej, svojho času. Vieš sa tu realizovať. Ja som toľko, koľko som sa tu naozaj ohľadne vzdelávania, sebarealizácie, vieš si zvýšiť celkovo aj rozšíriť okruh priateľov a je tu dedičnosť obchodu. Toto sa mi fakt veľmi páči, že ja viem, že tu niečo po sebe nechám. Čiže naozaj začína to tebou a naozaj ja môžem povedať, že pre mňa je toto podnikanie nielen nejaká práca, ale proste ja si to užívam a bavím sa popri tom. Takže poď sa baviť aj ty a proste využívaj tieto všetky benefity. Čakám na tvoju správu, čo z tohto ťa najviac zaujalo. Napíš mi.